Video číslo 22, smer Prešov, Hanušovce, Vranov. Po ľavej strane benzínka Shell. Pokračujeme po štátnej ceste číslo 18 smerom na mesto Vranov, na centrum. Po hlavnej ceste odbočujeme doľava, nejdeme rovno, ale po hlavnej ceste číslo 18. Pred nami po pravej strane benzínka Shell, 300 metrov, benzínka Slovna, pardon, 300 metrov. Pokračujeme po ulici Herlianskej, ideme stále rovno. 500 metrov. Pokračujeme stále rovno. 800 metrov. Stále po hlavnej ulici. Prichádzame k mostu cez rieku Topľa. Prechádzame cez most 1200 metrov od značky. Pokračujeme stále rovno po hlavnej ceste. Pred nami modrá budova firmy MIS. Mierna točivá zakruta doľava. Stále po štátnej ceste číslo 18. Po pravej strane Tesco. My budeme odbočovať na semaforoch doľava. Po ľavej strane hotel Patriot. Na semaforoch odbočíme doľava. Pokračujeme ďalej smerom do centra mesta. Po pravej strane Lidl. Ideme po ulici Duklianskych hrdinov. Prichádzame k železničnému priecestiu. 1900 metrov od značky Vranov nad Topľou. Prichádzame k okruhovému objazdu. Na ňom smerujeme rovno. Ideme po ulici Duklianskych hrdinov, 2000 metrov od značky Vranov nad Topľou. Stále pokračujeme rovno. Pred nami budova bývalého hotela Rozkvet. Pokračujeme stále rovno po Duklianskych hrdinoch. Prichádzame k druhému kruhovému objazdu. Na ňom odbočíme doľava. Sme na námestí Slobody. Pred nami rímskokatolícky kostol. Pred ním odbočíme doprava na ulicu. Prvá odbočka doprava na ulicu Dobrianskych hrdinov. Čiže po ľavej strane teraz máme kostol, po pravej strane hlavnú poštu. Sme na ulici Dobrianskych hrdinov, 2500 metrov od značky Vranov nad Topľou. Prichádzame k červenej budove Dobrianského 1500, firma Gikos.